Thank you for coming back. Ďakujem, že ste prišli späť. You are a persistent people. Ste vytrvali ľudia. It's really good to see you. A je mi potešením vidieť vás tu. And in this seminar, it's me and Alexander Martinsson. Martin Alexandersson, sorry. A tento seminár budem mať ja a Alexander Martinsson, teda Martin Alexandersson. And just tell a little bit about yourself. Martin povie niečo o čom to bude. Yes, I'm a priest in the Lutheran Church in Sweden. O sebe, teda on je kazateľom v evangelickej cirkvi vo Švédsku. And I was part of a church plant that started 7 years ago. A tiež začal zbor niekoľko rokov dozadu. And now I'm working in our denomination with church planting and church development. A v našej denominácii pracujem pri zakladaní nových zborov a pri ich rozvoji. And I live in Uppsala, which is like 45 minutes north of Stockholm. A žijem v Uppsale, čo je nejakých 45 minút na sever od Štokholmu. And I have a wife. Mám manželku. And a cat. And a cat, yeah. A mačku. I have also a cat. Ja mám tiež mačku. And the topic is 5 things we can really do to reaching out in the community. Našou témou je 5 vecí, ktoré by sme mohli robiť, aby sme zasiahli našu komunitu, naše spoločenstvo. But since we are here and since Slavo have challenged us to be here, a keďže my sme tu a Slavo nás vyzval, aby sme prišli sem, we will also move a little bit closer to the topic of how can we extend church out in the community, how can we start new ways of being church. Chceli by sme sa posunúť trochu ďalej a tiež sa pozrieť na to, ako by sme zasiahli alebo vyšli trochu ďalej za tie hranice, ako by sme sa mohli pozrieť na to, ako byť cirkvou aj mimo tých našich nejakých hraníc. It's nice. Wow, sound. I became a Christian when the Evangelical Lutheran Free Church in my city, Kristiansand, started a new church in a suburb that was growing up. Ja som sa stal kresťanom, keď jeden pastor v našej cirkvi začal nový zbor, úplne tak na okraji, ktorý začal rásť postupne. The model church in the city was started in 1877. Ten náš zbor tam začal v roku 1877. Was in a good age. Takže mal dobrý vek. So in 1977, after 100 years, takže v roku 1977 mal už 100 rokov. They planted a new church in the city. A oni začali nový zbor v tom meste. And that was because they were in the center of the city. A to preto, že tento zbor bol v centre mesta. It's important to say that the Lutheran denomination that I serve is not the state church of Norway. Je dôležité tiež podotknúť, že tá cirkev, v ktorej ja slúžim, nie je štátnou norskou cirkvou. It's a little more free Lutheran evangelical church that is outside the state church, but is Lutheran. Je to taká skôr slobodná evangelická cirkev, ktorá je tiež súčasťou evangelickej cirkvi, ale je mimo tej štátnej. But they saw that there are so many people, suburbs of 7, 8, 9, 10,000 people was growing up. Ale oni videli, že na okraji vyrastá veľmi mnoho ľudí, 6, 7, 8 tisíc ľudí tam bolo.
And they couldn't expect that the people were coming from there into the city. A nie všetci mohli prichádzať z tých okrajových častí mesta do centra. So then what happened was that some young families A čo sa stalo, bolo, že niektoré mladé rodiny start to gather in their homes sa začali stretávať vo svojich domácnostiach. and had Sunday schools in their homes A takisto vo svojich domácnostiach mávali besiedky, because they want to give the faith to all the kids in the neighborhood. pretože túžili odovzdať vieru všetkým tým deťom v okolí. And suddenly some more adults want to join in. A potom sa chcelo pridať čoraz viac dospelých ľudí. And with the time there was like 30, 40 adults A potom počasie tam bolo nejakých 30-40 dospelých and a lot of kids. a veľmi veľa detí. And then they found we have to have some meetings. A Like services. takže potom začali v podstate tam mať služby. And a pastor in the main city, like in the mother church, the main church, A tak pastor, ktorý bol v tom hlavnom, tom starom zbore, was appointed to be following up the word in the suburb. bol vybraný, aby šiel a aby slúžil ako pastor v tej okrajovej časti mesta, v tom zbore, ktorý tam vznikal. And they started in a gym hall on an official school in the area. A začalo to v tej v škole, ktorá bola v tej oblasti. Church Sunday service. A tam mávali nedeľné služby. But in 1977 they built a building, a church building. V roku 1977 sa im podarilo postaviť si kostol. And I was 9 years old. Ja som mal vtedy 9 rokov. Yesterday, I had my 46 years celebration on my birthday. Včera som mal 46 rokov, včera som mal narodeniny. I was 9 years old. Grew up in a family that was active in the church at all. Ja som mal 9 rokov a vyrastal som v rodine, ktorá vôbec nebola aktívna v zbore. But I had something they called the scout world, scouts. A mali sme niečo ako skauti. And they have other different words for children and young people. A tí mali rôzne aktivity pre deti, pre mladých ľudí. And I was drawn into the workforce Ja som, in the neighborhood ja som bol vtiahnutý nejako do tej práce so skautmi. and learned to know Christ. A vlastne tak, cez to som sa dostal k poznaniu Krista. And I met Jesus radically when I was 16 years old. A ja som sa stretol s Ježišom, keď som mal 16 rokov. And when I was 21 and 22, I became the pastor in the church. A keď som mal 22 rokov, tak som sa stal pastorom v zbore. And when I was 23 years old, I was sent to another suburb that was only 3 kilometers away. A keď som mal 23, tak ma poslali do ďalšej okrajovej časti, aby som tam slúžil ako pastor, to bolo nejaké 3 km ďalej. With my wife, newly married, Aj s mojou manželkou, boli sme práve čerstvo do seba šli. very mature, 23 years old, very married couple. Veľmi dospelý, 23-ročný muž a manželský pár Into a new suburb a do nejakej novej oblasti, to win people to Christ. aby sme zasiahli ľudí, aby sme hovorili o Kristovi. And we were like 4, 5 couples together, A boli sme tam nejakí 4-5 manželských párov, living in that suburb, ktorí žili v tej oblasti connected to the church. a ktorí načúvali ten zbor. When I was 23 years old, I had 7 years of theological education. Bol 25 rokov, mal som za sebou teologické vzdelanie, niekoľkoročné, When I was ordained as a pastor, a bol som ordinovaný ako pastor, to go into that suburb, aby som šiel do tej oblasti okrajovej applying to start a new work. a začal tam nejakú novú prácu. Not in the army, Nie v nejakej žbúre, but in a strategic mission to reach people in that suburb. ale je v takej misii, aby sme zasiahli ľudí, ktorí žili v tej oblasti. As a part of the other church. Ako So we was súčasť just inej cirkvi. a work in the church that I grew up in. Čiže v podstate sme spolupracovali s tou ďalšou cirkvou, s ktorou So that was a grandchild to the old church visit.
suburb. A potom som sa neskôr poslal do ešte ďalšej okrajovej oblasti, niekde na And we ďalšie did the miesto. same. A tam sme robili to isté. And today, the Evangelical Lutheran Free Church, that is a free church, A dnes tá Slobodná evanjelická cirkev, ktorá je slobodnou cirkvou, in our city of 80,000 people, má v našom meste 80 000 ľudí. gather around 1,200 on a normal Sunday. 1,000 to 1,200. Teda to mesto tak nejakých 1000 sa ich stretáva každú nedeľu. And one of the reasons is that we had a mission focus. A ten náš misijný cieľ, ktorý máme, How can we reach out to new people? je ako zasiahnuť nových ľudí. How can we connect with the people, share the gospel? Ako sa s nimi môžeme spojiť a ako sa s nimi môžeme, ako im môžeme hovoriť evanjelium. Build community, Ako môžeme budovať spoločenstvo. disciple people. Ako môžeme ľudí učeníkovať. But this is also happened to some degree in the state church of Norway. Ale to isté, čo sa dialo v tom našom zbore, sa do určitej miery dialo aj v tej štátnej norskej cirkvi. And I know maybe this is stretching the thoughts or stretching the way of thinking in the Slovakian Lutheran Church. I don't know. A neviem, či to je niečo, že sa niečo také deje aj tu na Slovensku, vo vašich tradičných zboroch, vo vašej cirkvi. But I made a video of 10 examples of church planting in Norway, from the Lutheran State Church, from the Lutheran Free Church, from the Lutheran Inner Mission, and different churches. Ale ja tu mám video, kde je nejakých 10 rôznych zborov, ktoré sú z rôznych cirkví, z rôznych denominácií, a o tom, ako tam boli založené zbory. And you're going to see 3 minutes. Uvidíte 3 minúty. And you're going to meet a church planter in the State Church of Norway. A stretnete sa The Lutheran State Church. s človekom, ktorý zakladá zbory v tej štátnej norskej cirkvi. You will see the general secretary, the leader of the Norwegian Mission Society, who is initiating this church plant. A tiež uvidíte človeka, ktorý vedie to zakladanie zborov v Norskej národnej spoločnosti pre zakladanie zborov. And you will meet an elderly, nice leader of the old church that sent out some young families to start something new. A tiež uvidíte takého vodcu tej starej tradičnej cirkvi, starý pastor, ktorý vysiela tých nových ľudí, aby zasahovali ďalších ľudí pre evanjelium. And you will see a Norwegian Lutheran church within a state church planting in a community hall as an official school. A tiež uvidíte, ako jeden z tých novo založených zborov v rámci tej cirkvi bol zasadený do prostredia nejakej školy. And everything is now in Norwegian. Všetko je po norsky v tom videu. So I hope for a direct interpretation Dúfam, že vám to dobre preložia. through you. A to ja sa budem snažiť. But it's texted in English, so she's going to translate during Máte anglické titulky. the English text. We try this. I hope it will. Skúsime, dúfajme, že to bude fungovať. So, Čiže je to nové cesty pre národnú cirkev. To je spoločenstvo. Særegne for Verdal er at det tette Výnimočná vec v tomto hnutí je tá počiatočná skupina cieľová. Používame túto halu na miesto zvyčajného kostola. Uskutočňujú sa tu rôzne narodeniny a 40 rokov už používame. A keď prišli ľudia z misijnej spoločnosti a hovorili o tom, že by založili nový zbor, nemuseli sme veľmi dlho rozmýšľať, ale vedeli sme, že to potrebuje nejaký proces v práci s jednotlivcami, ale takisto v rámci celej rady cirkvi. Keď som čítala list o tom, že by sme chceli začať zbor u nás, vedela som, tu naozaj potrebujeme začať nejaký zbor v našej oblasti. A pre mňa to bola úplne nová myšlienka, ale do niekoľkých dní som vedel, to je presne to. Ja chcem byť súčasťou tejto misijnej práce v Norsku. To je požehnanie. Vítajte na týchto službách. Vítajte všetci, aj mladí, aj starí. My môžeme vidieť v tomto zbore, že je presne ako pre nás.
Prišli sme tu do Berlán, do tohto zboru, pretože sme počuli dobré veci o ich besiedke, o ich nedeľnej škole. A najlepšia vec je, že každý tu má svoje miesto. Nie je to nejaký človek, ktorý stojí vpredu a niečo hovorí. A otázka je, ako môže cirkev v Norsku mať nejakú misijnú stratégiu. Sú tu rôzne prístupy, ako sa dostať k ľuďom, ktorí neboli v tých rôznych tradičných cirkvách zasiahnutí evanjeliom a preto tam nechodia. Spolu s týmito zbormi v spolupráci sa snažíme ísť zvonku a zakladať nové zbory. A výsledok toho bolo to, že cirkev rastie na mnohých miestach a prichádza také obnovenie viery. A je veľmi dobre vidieť, ako sa to deje. A zborový život tuto u nás v Oldarde bol určite povzbudený, obohatený a návštevnosť na službách Boží sa násobila. A ľudia, ktorí boli predtým pasívnymi návštevníkmi kostolov, sa aktívne zapojili. Mnoho miestnych zborov bolo novými spôsobmi obohatených a boli otvorené ich oči a vidia, že cirkev v Norsku si nechce udržiavať len nejaké meno, ale každý je volaný do aktívnej a strategickej služby toho, aby zasiahol ľudí okolo seba. Give a hand to this perfect, brilliant interpretation. This is not an easy job. Prepáčte, vynechal som asi niekoľko vied, ale... But it gives an example and a picture of something. Ale dáva vám to možno aspoň taký príklad alebo obraz toho, čo sa tam deje približne. This is within one parish. One parish? Yeah, this is Toto within bolo one parish. v rámci jedného zboru, jednej kongregácie. But because of the geographical size of the parish, Ale vďaka tej geografickej šírke, alebo to, aká veľká je tento zbor, and people are moving, a to, že ľudia sa v rámci toho nejako pohybujú a sťahujú, they see how can we move with the people. a môžeme vidieť, ako my môžeme sa spolu s ľuďmi ďalej pohybovať. Not only expecting the people to come to the church, that's important, aby sme ich zasiahli. Nielen nejako očakávať, že ľudia prídu do kostola a tam my im niečo povieme, but also move into the neighborhood ale prísť blízko k tým ľuďom, prísť do ich where the blízkosti. people live, Tam, kde ľudia žijú. creating a community that is relevant and reaching the people. Vytvárať spoločenstvo, ktoré je vhodné a ktoré zasahuje tých ľudí. Starting Sunday school, reaching the kids. Začať nedeľnú školu, začať besiedku, zasiahnuť deti. Starting Youthberg, reaching the youth. A začať prácu s mladými ľuďmi, zasiahnuť mladých. And we see in Norway, also within the Lutheran Church, the different models and types of missional initiative. A vidíme my v Norsku, v našej cirkvi, že rôzne modely tej práce a rôzne iniciatívy, ktoré boli vyvinuté. That is not threatening the established church, Ale že to nie je nejaká pasca pre tú cirkev tradičnú, but is enriching ale je to obohacujúce. the whole. Obohacuje to všetkých. In one of the commune that this church plant were, A jedno z týchto zhromaždení, kde bol aj tento zbor, because they planted 5 new type of congregation within the same parish. Oni založili 5 nových zborov v rámci toho jedného, v rámci tej jednej filie, teda mali 5 filií v rámci toho jedného zboru. Within the Lutheran Church, they doubled the Sunday services in 3 years. A do 3 rokov sa ich služby zdvojnásobili. It's mission. To je misia, keď prichádza viac ľudí. It's what we talked about in the morning. How can we A to je to, čo sme rozprávali aj ráno, be the house of God, bring the presence of God ako my môžeme byť Božím domom, ktorý prináša Božiu prítomnosť into the community, do toho spoločenstva, to share the gospel, aby sme im hovorili Be light. evanjelium a aby sme boli svetlo. serve people, Slúžiť ľuďom and bring the gospel there. a priniesť im evanjelium.
So they can see Jesus and start to follow Jesus. Aby mohli vidieť Ježiša, aby ho mohli začať nasledovať. In Swedish Lutheran Church, V švédskej luteránskej cirkvi they are working in the same path, a the same way. pracujú všetci týmto spôsobom, rovnakým Martin? spôsobom. You share some of your story. A teraz nám Martin povie niečo o svojom príbehu, teda o ich príbehu. Yes, thank you. To just start, I will just introduce my denomination. A ja by som vám chcel predtým, ako začnem, predstaviť našu denomináciu. It's called Swedish Evangelical Mission, Volá sa Švédska evangelická misia and we are an independent movement within the Church of Sweden. a my sme vlastne takým nezávislým hnutím v rámci švédskej cirkvi. And the Church of Sweden is very big, maybe 6 million members out of 9 million inhabitants. A cirkev vo Švédsku je veľmi veľká, z nejakých 9 miliónov, asi 6 miliónov ľudí sú príslušníci cirkvi. But many nominal Christians, they're not personal believers. Ale mnohí sú takí papieroví kresťania, naozaj neveria. And our mission movement started in the mid-19th century. A naše misijné hnutie začalo niekedy v polovici 19. storočia. And we had a big revival in Sweden, and one of the offsprings were our movement. A mali sme vtedy vo Švédsku veľké prebudenie a jeden z jeho potomkov z toho prebudenia bolo práve toto naše hnutie. So we are in the Lutheran Church, but we can have our own local churches. Takže my sme v rámci tej našej luteránskej cirkvi, ale môžeme mať svoje vlastné miestne zbory. So today we have around 350 local churches around the country. A máme teraz asi 350 takýchto zborov. And some of them are very, very small and out in the countryside. A niektoré sú veľmi maličké, sú niekde iba tak na vidieku, v dedinách. And some are bigger and in the cities, for example. A niektoré, ktoré sú v mestách, sú väčšie. But for us, we've seen a decline in the membership and people coming to church. Ale čo sme my videli, u nás bolo, že sme videli pokles v návštevnosti v cirkvách. And it's been sad for us because we think our churches are good. A pre nás to bolo veľmi smutné, lebo sme si mysleli, veď naše zbory sú dobré. But the people outside the church doesn't see why they should come to us. Ale tí ľudia, ktorí boli mimo našich zborov, nevideli, prečo by oni mali prísť k nám. And then we also see that our own youth and young adults don't show up. A tiež sme videli, že naši mladí ľudia a tínežeri, že oni neprichádzali. And a lot of our young adults, they move into the cities to study at university. A mnohí mladí ľudia sa presťahovali do miest, pretože začali chodiť na vysoké školy. But often they don't find a church there where they attend. Ale keď tam prišli, tak nevyhľadali žiaden zbor, do ktorého by chodili. So they are not turning away from God, but they are like slowly drifting away from the church. Čiže oni sa nejako neobrátili Bohu chrbtom, ale ako keby sa pomaličky, ako keby boli odťahovaní preč smerom od cirkvi. So for us it's been an important journey to think about what is our mission, what's our task. A pre nás bola veľmi dôležitá cesta rozmýšľanie o tom, čo je v tomto celom našou úlohou, čo je naša misia. And also to address the question, who should change in order to get the people here. A tiež sa popasovať s tou otázkou, čo by sme mali zmeniť, aby tu ľudia začali prichádzať, aby tu chceli prichádzať. For us, this has led us into two different pathways. A nás to viedlo k takým dvom rôznym cestám. One is how can we work with the church development in order to reach more people. Rôznym smerom. Ten prvý bol, že ako rozvíjať cirkev tak, aby sme zasiahli viacerých ľudí. And the other one is how can we start new churches in order to reach people. A druhá vec, okrem toho, že čo zmeniť v tej jednej cirkvi, bolo, že ako začať nové cirkvy, ktoré by boli oslovujúce pre ľudí. And we have realized it's not about one way or the other, but it's two way at the same time. A vtedy sme si uvedomili, že to nie je buď jeden smer, že začneme meniť tú starú, alebo začneme nové, ale že sa dajú urobiť obidve tie cesty, sa dajú kráčať naraz. And we have seen, if you look in Sweden back 200 years ago, a keby ste sa pozreli do Švédska nejakých 200 rokov dozadu, we were a farming country with its small villages. Boli sme takou malou farmárskou krajinou s malými dedinkami. And the Church of Sweden built a church in the middle of every village. A vtedy cirkev postavila si kostol uprostred každej malej dedinky. So in Sweden, you can, if you go to the top of a church roof,
A tak vo Švédsku, keď idete na vrch, na strechu, you can see the next church and then the next church all over the country. You can see physical the next church. Čiže keď vidíte na väžu nejakého kostola, tak vidíte v tej ďalšej dedinke väžu toho ďalšieho kostola a odtiaľ potom ďalšiu a ďalšiu, čiže vidíte naozaj tie kostoly, tie budovy fyzicky, čiže tam sú tie zbory. And our community were very similar. A všetky tie naše zbory, všetky tie spoločenstva boli veľmi podobné. So during those days, it worked to have just one church in the middle of the village and the whole village came. A tak sme si uvedomili, že vtedy v tých časoch to fungovalo, že ste mali jeden kostol uprostred dediny a celá dedina prišla do toho kostola. But our society has changed a lot and we now have a much more diverse population. Ale odtedy sa naša spoločnosť veľmi zmenila a dnes vidíme, že máme oveľa rozmanitejšiu spoločnosť. And it's not more that it's no longer people just coming to church. A ľudia dnes už neprichádzajú tak samozrejme do kostola. So we have realized that we need to do something about it. A my sme si uvedomili, že s tým potrebujeme niečo urobiť. And if we go back to our roots as Lutherans, A keď sa vrátime späť k svojim luteránskym koreňom, I think that it was three main key things that Luther did that helped to help us. a myslím, že to boli také tri hlavné kľúčové veci, ktoré urobil Luther a ktoré nám pomohli. The first thing, he rediscovered the key essential of the gospel. Prvá vec bola, že on ako keby znovu objavil ten základ evanjelia, That I'm saved by grace through Jesus Christ. že ja som zachránený milosťou skrze vieru v Ježiša Krista. That's the key element. A to je ten kľúčový element, tá kľúčová vec. The other thing that he did was that he helped me to understand the gospel in my own language. Ďalšia vec bola, že Luther mi pomohol pochopiť evanjelium mojim vlastným jazykom. So he translated the Bible into German, On preložil Bibliu do nemčiny and he also translated the Sunday service into German. a tiež aj tie služby, ktoré vtedy mávali, preložil do nemčiny. So people will be able to understand the gospel. Aby ľudia boli schopní pochopiť evanjelium, aby mu dokázali rozumieť. And then the third thing is that he brought the beer songs from the pub. A ďalšia vec, ktorú spravil, bolo, že tie pesničky, ktoré si ľudia spievali v krčme pri pive, And he changed the lyrics from beer to Jesus. zmenil ich a tie slova zmenil, takže tam, kde bolo pivo, tam dal slovo Ježiš. But he did it so when his friends from the pub will come to the church, they recognize the hymns. Ale prečo to urobil, bolo, že keď prídu jeho kamaráti s krčmi do kostola, aby rozpoznali tie piesne, aby im to bolo známe. So in these ways, these three key elements, Takže tieto tri také kľúčové veci, it's up to us to see how can we apply those in our situations today. je na nás, aby sme videli, že ako ich dnes môžeme my aplikovať do našej situácie. How can we help people to see the clear essential part of the gospel? Ako môžeme ľuďom pomôcť, aby tak pochopili, že o čom naozaj v skutočnosti evanjelium je. How can we communicate the gospel in a way that people understand? Ako môžeme to evanjelium komunikovať takým spôsobom, aby ľudia okolo nás mu rozumeli. And when people come to church, how do we make a culture and an attitude where they feel at home? A keď tí ľudia prídu do zboru, do kostola, tak ako my vytvoríme takú atmosféru a také prostredie, aby oni sa cítili prijatí, že sú doma. And in order to answer this question, the first question must be, to whom have you called us to, Lord? A aby sme dokázali zodpovedať tieto otázky, naša otázka pri tej prvej musí byť, ku komu si nás, Pane, povolal? Because the answer is different if it's 20 years old Somali immigrants, Lebo odpoveď sa líši, keď idem k nejakému somálskému 20-ročnému imigrantovi, or 80-year-old woman at an elderly home. alebo keď prichádzam ku pani, ktorá je v domove dôchodcov a má nejakých 80 rokov. And also about the good news. The interesting thing is, what's the good news for you? A čo je veľmi zaujímavé o evanjeliu, o dobrej správe je, že to, čo je dobrou správou pre teba, We know that the good news are that Jesus has died for my sin and now I have a relationship with God.
A vieme, že tá dobrá správa je, že Ježiš zomrel za môj hriech a ja dnes môžem mať vzťah s Pánom Bohom. But that wasn't the first good news in my life. Ale v mojom živote to nebola moja prvá dobrá správa. The first good news was to have a place where I as a kid could come and play. Pre mňa bolo dobrou správou v mojom živote, že ja ako dieťa som mohol mať miesto, kde som mohol prísť a mohol som sa hrať. And the second good news was to become friends with new people A druhou dobrou správou pre mňa bolo, že som mohol mať nových kamarátov and be accepted as the one I was. a že ma prijímali takého, aký som. It was several years later on that I realized that the good news also included to be forgiven. A že o niekoľko rokov neskôr som si uvedomil, že vlastne súčasťou tej dobrej správy, že to zahrňa tiež to, že moje hriechy sú odpustené. And when we are trying to reach people, we also must ask the Lord, what's the good news in this situation? A keď my sa pokúšame zasiahnuť ľudí, tak je tiež veľmi dôležité sa pýtať, čo je v tej ich situácii, v ktorej oni sú, čo je pre nich dobrou správou. In some situations and in some countries is to feed people. V niektorých krajinách, v niektorých situáciách je to iba o tom, že tí ľudia majú odrazu čo jesť. And in other situations, it's about talking about that you are forgiven. A v niektorých iných situáciách to je, že budete tiež rozprávať s nimi o tom, že ich hriechy sú odpustené. But into different people groups and different areas, the first good news isn't the same everywhere. Ale tiež je to o tom, že v rôznych situáciách, v rôznych prostrediach, tá prvá dobrá správa sa môže líšiť. The church that I'm leading and have been planting is trying to reach young adults in the city center. A ten zbor, ktorý my teraz zakladáme, v ktorom ja teraz pôsobím, ten sa snaží zasiahnuť nejakých asi 20-ročných mladých ľudí v centre mesta. And our city is a university city, so the people that we are trying to reach are high educated. A preto, keďže naše mesto je mestom, kde sú univerzity, kde ľudia chodia na vysoké školy, tí ľudia, ktorých sa snažíme zasiahnuť, sú vzdelaní ľudia. So they're going to be lawyers and doctors and engineers and Takže so z nich budú právnici a lekári a inžinieri. So it's not about feeding them. Takže nie je to o tom, aby sme ich nakrmili. And none of them think that they need to be forgiven. A ani jeden z nich si nemyslí, že potrebujú odpustenie. So it doesn't matter how much I try to convince them. You need to get forgiven. A ja sa môžem snažiť, ako chcem, aby som im vysvetlil, ty potrebuješ prijať odpustenie. The good news for them are rather to come in a fellowship with people who cares about them. Ale pre nich je skôr to dobrou správou, keď môžu prísť do spoločenstva ľudí, ktorým na nich záleží. We are a very individual society in Sweden. A my vo Švédsku sme taká dosť individualistická spoločnosť. And many people live by themselves. Veľa ľudí žije samých. And they don't have any strong connection with their family. Nemajú nejaký veľmi silné puto so svojou rodinou. So a lot of people are quite lonely when they are moving to university city. A tak dosť veľa ľudí, keď prídu na univerzitu, na vysoké školy, tak sú dosť osamelí. So for us it's very important to create a strong relationship between people. A tak je pre nás veľmi dôležité vytvárať pevné vzťahy medzi ľuďmi. And in our church our basic foundation is small cell groups. A tak základom toho nášho zboru sú malé skupinky. Like 8, 10, 12 people meeting in homes every week. 8, 10, 12 ľudí sa stretáva každý týždeň v domácnostiach. And the cell group that my wife leads. A tá skupinka, ktorú napríklad vedie moja žena, and I'm a part of, we have 5 people who come in that wasn't Christian before. A ja som tiež jej súčasťou, tak máme tam 5 ľudí, ktorí prichádzajú a oni predtým neboli kresťania. And one of them isn't Christian. A jeden z nich ešte stále nie je kresťanom. And last Tuesday he said, "You mustn't pray for me." A minulý útorok mi povedal, nesmieš sa za mňa modliť. So he's not that interested in Christ. On sa veľmi o Krista nezaujíma. But he comes to our group. Ale prichádza pravidelne na tú našu skupinku vždy. Because the good news for him at this stage is friendship and fellowship. Lebo v tomto štádiu jeho života je pre neho to dobrou správou to, že má priateľstvo, že má spoločenstvo. That's a way that we can come with the good news to him today. A toto je spôsob, akým my môžeme práve dnes prísť k nemu s dobrou správou. He thinks that we are all insane, that we believe in Jesus. On si myslí, že my sme všetci blázniví, že veríme v Ježiša. And he tries to convince us that we are stupid. A snaží sa nás presvedčiť o tom, že sme riadne hlúpi. And we just continue to love him. A my proste pokračujeme v tom, že ho máme radi.
and pray that the Lord will drag him even closer to A modlíme himself. sa za to, aby ho Pán Boh pritiahol ešte bližšie k sebe. So for us as a denomination, Takže pre nás ako pre denomináciu, pre zbor, it's been very important for us to see how can we, who are we called to, bolo veľmi dôležité vidieť, ku komu sme povolaní. how can we present the gospel as clear as possible, Ako môžeme čo najzrozumiteľnejšie prezentovať evanjelium, but also what's the good news, the first good news for people. ale tiež to, čo je tou prvou dobrou správou pre daného človeka. And then about the language, we have the Bible in Swedish, of course, A potom, čo sa týka jazyka, takže samozrejme máme Bibliu v švédštine and we don't preach in Latin, we preach in Swedish. nekážeme v latinčine, kážeme tiež vo švédštine. But when I preach, I try to use the same words Ale keď ja kážem, tak sa snažím používať rovnaké slova, as I use around the kitchen table with my non-Christian friends. Ktoré používam, keď sa stretnem pri stole so svojimi neveriacimi priateľmi. Because I want them, when they come to church and listen to the sermon, I want them to know everything. Pretože keď oni prídu do toho zboru a počúvajú moju kázeň, ja chcem, aby sa cítili, že rozumejú tomu, čo hovorím. And that's difficult because some words like righteousness, A je to veľmi ťažké, pretože niektoré slová ako spravodlivosť, it's a strange word. je to trochu zvláštne slovo. But then when I preach, I try to explain what I mean when I said righteous. Ale keď kážem, tak sa snažím vysvetliť, čo myslím tým, keď použijem slovo spravodlivý. And also about this, about people feeling at home when they come to church. A tiež je to o tom, aby ľudia, ktorí prídu do zboru, sa tam cítili ako doma. We have realized that we need to shape the church and the service not only by the people who are there, but also the people who will come. Takže sme si uvedomili, že musíme snažiť sa nejako formovať to naše spoločenstvo a to, ako vyzerá naše spoločenstvo, naše služby, nie len tým, čo sa páči nám, ktorí tam sme, ale čo by mohlo spôsobiť, že aj tí ľudia, ktorí prídu zvonku, sa tam budú cítiť dobre. So for us it's been that we have made some changes in our service. A čo to znamenalo pre nás, bolo, že sme museli spraviť nejaké zmeny v našich službách. For example, we realized that the newcomers in our church always come 15 minutes before it starts. The newcomers. Čiže sme si uvedomili, že tí ľudia, ktorí prichádzajú noví, tak vždy prídu nejakých 15 minút pred začiatkom. And 15 minutes before it starts, all the people who's going to serve in the service are out praying in another room. A vtedy tí ľudia, ktorí majú slúžiť, tak sa vtedy modlia v inej miestnosti. And the others doesn't arrive until it's time. A tí ďalší, ktorí prichádzajú, tak väčšinou prídu vždy tak na tesno. So it's no one there to greet them. A nie je tam nik, kto by ich mohol pozdraviť a privítať. So they come to an empty church. Čiže oni vtedy prídu do prázdneho zboru. So we changed that. A to sme zmenili. And now we offer some punch, lemonade. Teraz ponúkame nejakú limonádu. And we said that all you who are going to serve in the service, 15 minutes before, you must be ready. A hovoríme tým, ktorí ktorí slúžia na tých službách, že vždycky 15 minút pred začatím musia byť už pripravení. And for us, in our culture, it's very much easier to greet each other and have a conversation when we have something to drink. A v našej kultúre je to oveľa jednoduchšie sa navzájom pozdraviť a porozprávať, keď máte niečo piť. That's just an example to see how can we adapt our way of thinking in order to help people getting to us. A tak sme museli rozmýšľať, ako my potrebujeme prispôsobiť naše rozmýšľanie, tak aby ľudia sa k nám mohli dostať. And I will give you an example from my city, Uppsala. A ja vám dám nejaký príklad, poviem vám o niečom z Uppsaly, z môjho mesta. We have 200,000 inhabitants in that city. V tomto meste je 2000 obyvateľov. And my denomination, Swedish Evangelical Mission, has one large church. 20 000. A my tam máme jeden veľký zbor, tá naša denominácia. And that church has two different Sunday service in the morning at 9:30 and 11. A ráno sú tam vždy dvoje bohoslúžieb, ráno o 9 a potom o 11. And maybe totally 500 people attend those two. A dokopy za tie obidva služby sa tam vystriedá asi 500 ľudí. And we realized
that maybe 10 years ago that young adults didn't came to this. A my sme si uvedomili, že nejakých 10 rokov dozadu, tak tam vôbec nechodili mladí ľudia. It could be that it's so early in the morning, Mohlo to byť tým, že to bolo veľmi skoro ráno, but it could also be that the culture in those services weren't like popular for young adults. ale mohlo to byť tiež tým, že to prostredie na tých službách nebolo až také príťažlivé pre tých mladých ľudí. So we started a service at Saturday evening, A tak sme začali mať služby aj v sobotu večer. and we had modern type of worship Mali sme taký modernejší štýl piesni and a little bit other type of preaching, a trošku prispôsobené kázanie. and then a lot of time in prayer and service for each other. A veľmi veľa sme sa modlili za seba v rámci tých služieb. And after a few years with that service, we realized that the majority of those who coming have never been in the Sunday morning. A po niekoľkých rokoch takýchto služieb sme si uvedomili, že tí ľudia, ktorí tam prichádzajú, to boli takí, ktorí nikdy predtým sa neobjavili na tých ranných službách. So we saw when we are having services at different days and different styles, we reach more people. A tak sme si uvedomili, že keď sa snažíme mať služby rôznym štýlom na rôzne chute, tak vtedy dokážeme zasiahnuť viacero ľudí. So when we came to our church 8 years ago and said, we think that we are called to plant a new church in the city center. A tak keď sme pred 8 rokmi prišli do toho môjho zboru a povedali sme, my to vnímame tak, že máme povolanie založiť nový zbor v centre mesta. The church were able to say, yeah, God bless you. A tak tí ľudia v cirkvi mohli povedať, že dobre, nech vás Pán Boh požehná. It's maybe 2 kilometers between our churches. A sú to nejaké 2 kilometre, ktoré delia naše zbory. And our mother church sent us with like a group of 20 people from the church. A tá naša matko cirkev nás vyslala s nejakými 20 ľuďmi, aby sme začali nový zbor. And we rented a church that's been closed down. A my sme si prenajali taký jeden kostol, ktorý už bol zavretý. And we had a target group of young adults between 20 and 40. A naša cieľová skupina boli mladí ľudia vo veku od 20 do 40 rokov. And we said that we need to adjust everything that this group will feel at home. A my sme si povedali, musíme všetko prispôsobiť tomu, aby takáto skupina ľudí sa tam cítila ako doma. And as I mentioned, we know that this group is a lonely group, so we must start with the community. A ako som spomenul, táto skupina ľudí sú skôr takí osamelí ľudia, preto sme si povedali, začníme spoločenstvo. A couple of years later, we counted the people. A pred niekoľkými rokmi sme spočítali ľudí. And we saw that maybe every week, maybe 250 people were attending our small groups or the service. 250, yeah. A zistili sme, že nejakých okolo 250 ľudí sa zúčastňuje na našich službách alebo na malých skupinkách, ktoré máme. And at least 200 of them have never been in our mother church. A aspoň 200 z nich nikdy nebolo v tej našej predchádzajúcej cirkvi, v tom našom starom zbore. And not all these were non-believers, of course. A nie všetci z nich boli neveriaci. A lot of people who came to the city to study found our church attractive. A mnohí ľudia, ktorí prišli do toho mesta za štúdiom, tak našli tento zbor a pridali sa. But we saw that we, together with our mother church, we were able to reach more people. Ale my sme si uvedomili, že spolu s tým našim pôvodným zborom sme boli schopní zasiahnuť viacerých ľudí. So after 4 years in our church, we had a group who came to us in the board and said, A po 4 rokoch prišla za nami skupina z tej rady, can you send us into this suburb and plant a new church? z toho nového zboru a povedali, mohli by ste nás vyslať na ďalšie miesto, kde by sme založili ďalší zbor? We have a calling for Somali Muslims. My máme také povolanie pre somálskych moslimov, ktorí tu žijú. So they sold their apartment and moved out into this suburb. Takže oni sa presťahovali na to miesto, na tú okrajovú časť mesta. And it's a dangerous suburb with a lot of riots, and the police and the firefighters doesn't go there alone because it's dangerous. A je to taká komplikovaná časť mesta, je to tam nebezpečné, často tam chodia policajti a požiarníci a nikdy nechodia sami, pretože tam sú často nejaké vzbúry. But they realized that we can just say to the Somali Muslims, come into the city center and come to church.
Ale my sme si uvedomili, že vtedy nemôžeme teda iba povedať tým somalským moslimom, príďte a pridajte sa do nášho zboru, ktorý je v centre mesta. Because we must go there and live among them to become friends with them. Že čo potrebujeme spraviť, je ísť tam, žiť medzi nimi a spriateliť sa s nimi. So three families from our church moved into this suburb. A tak sa 3 rodiny z nášho zboru presťahovali na to miesto. And they don't have a church building. A oni tam nemajú žiaden kostol. They will never have a church building. Oni by nikdy nepostavili žiaden kostol. Because it's a lot of Muslims in this area. Pretože v tej oblasti žije veľmi veľa moslimov. So it's impossible for another Muslim to go to church. A pre moslima je nemysliteľné, aby šiel do kostola. The whole neighborhood will know that he is not a good Muslim anymore. Pretože všetci z jeho okolia by vedeli, že on už nie je dobrým moslimom. So they are just doing a church in their living rooms. Čiže oni zakladali tie zbory vo svojich obývačkách. Because they have realized that the people that they trying to reach must define how the church will look like. Pretože si uvedomili, že tí ľudia, ktorých sa snažia zasiahnuť, že tí sú povolaní na to, aby definovali, ako bude vyzerať ten zbor. It's a great city hall like this in that area. A v tej oblasti je taká obrovská hala, niečo podobné ako toto tu. And they could have made posters and say, come to service in this hall. A oni by si tam mohli dať plagát a pozvať všetkých, prídite na služby do tejto haly. But the Muslims wouldn't come. Ale moslimovia by neprišli. So this just illustrates how important it is that the first question must be, to whom are we called to? A toto nám ukazuje, ako veľmi dôležité je dobre zodpovedať otázku, ku komu si povolaný. And then that must define how can we do church. A to potom nám pomáha definovať, akým spôsobom máme my byť cirkvou, akým spôsobom máme viesť zbory. And I can see from other mother church perspective now. A toto môžem vidieť z perspektívy tej matko-cirkvi, v ktorej sme. That we are reaching much more people in our city. Že v našom meste dokážeme zasiahnuť o mnoho viac ľudí. Than we did 10 years ago. Ako sme dokázali pred 10 rokmi. We don't meet in the same building. A už sa nestretávame v tej istej budove. We meet in different places, but we have fellowship to each other. Nestretávame sa v jednom kostole, ale navzájom medzi sebou máme spoločenstvo. And we have in the mother church they have up to 4 services every weekend. A v tej matko-cirkvi, v tom hlavnom zbore, majú každý víkend 4 služby. And they see that it's different people who coming on these different services. A vidia, že vždycky sú rôzni ľudia, ktorí prichádzajú na tieto rôzne štvoroslužieb. Because they have different target groups. Pretože majú rôznu cieľovú skupinu. And I would love that all people could come to the same service. A mne by sa to veľmi páčilo, keby všetci tí ľudia sa mohli stretnúť na jedných spoločných službách. But we have realized that we aren't that like single cultural society anymore. Ale uvedomili sme si, že my už nie sme takou jednoduchou kultúrou. We are ako much niekedy. more multicultural and multi-generational. Čiže ľudia sú v rôznych generáciách a sú oveľa takí multikultúrnejší, je to viacej kultúr. And for us it's been a decision to make. A pre nás to bolo rozhodnutie, ktoré sme museli urobiť. Either we say we will not change and it's bad for the people that they don't meet Christ. A mohli sme si povedať, tak my sa teda meniť nejdeme a je to akože smola pre tých ľudí, ktorí nespoznajú Krista, keď neprídu. Or we will say, how can we change things that we can reach more people? Alebo sa môžeme pýtať, ako môžeme zmeniť veci tak, aby sme boli schopní zasiahnuť viacej ľudí. And in the changing thing, I have an example. I think it's a good example in this. A ešte mám taký jeden príklad, ktorý si myslím, že je dobrým príkladom toho, o čom tu rozprávame. When I was young, I had a special brand of butter on my bread. Yeah, butter on the bread. Yeah. Keď som bol malý, tak som mal rád také špeciálne maslo na mojom chlebe. And I still have the same butter on my bread. A vždycky som mal tú istú značku masla na chlieb. But during my 35 years old, they have changed the container 6 times. Ale za tých mojich 35 rokov oni už zmenili obal toho masla asi 6 krát. But the butter is the same. Ale to maslo je stále to isté. And if you look at the old containers, I wonder who bought those containers in the 80s.
Keď sa teraz pozriem na tie staré obaly, ako vyzerali, tak sa čudujem, že kto si takéto maslo vtedy niekedy v 80 rokoch kúpil. It seems ridiculous. They are so ugly. Vyzerajú tak škaredo tie obaly, že to príde divné, že to niekto vôbec kupoval. But the butter was good. Ale to maslo bolo dobré. And I think it's the same thing for us in the church. A je to rovnako s nami v cirkvi. To see the content, the butter, is something that we can't change. Ten obsah tohoto maslo, to je niečo, čo my nemôžeme zmeniť. That's the gospel. A to je evanjelium. But everything around it that contains the gospel, Ale všetko to okolo toho, v čom prinášame to evanjelium, we will see in what way do we need to change this to make people understand the gospel. potrebujeme rozmýšľať, akým spôsobom potrebujeme tie veci okolo toho zmeniť, aby ľudia boli schopní tomu evanjeliu porozumieť. Like translating the Bible into German. Ako napríklad bolo preloženie Biblie do nemčiny. Or maybe sing songs in a way that people are familiar with. Alebo spievať piesne takým spôsobom, že ľuďom to bude blízke. So that's a bit about our journey and our thinking. Takže toto bolo niečo trošku o našej ceste a o tom, ako my rozmýšľame u nás. And I'll just say that it hasn't been painless. A musím povedať, že to nebolo bezbolestné. When we would like to plant our church, A keď sme my chceli založiť náš zbor, people in the mother church ask, what's wrong with us? tí ľudia v tom starom zbore sa pýtali, čo je s nami zle, What have we done? čo sme spravili zle. And we try to convince them that you haven't done anything. A my sme sa ich snažili presvedčiť, nič ste nespravili. It's not that you do anything bad. Nie je to o tom, že by vy ste spravili niečo zle, We see the people coming to faith here. ale my tu vidíme, že ľudia prichádzajú k viere, But if we plant in another place, ale keď my začneme zbor na nejakom inom mieste, in another way, nejakým iným spôsobom and have other kinds of services, a budeme mať iné služby hopefully we can reach even more people. a dúfame, že budeme môcť zasiahnuť ešte viac ľudí. And that's been a challenge for us over and over again to try to convince people it's not that you're doing something wrong, A to je takou opakovanou výzvou, s ktorou sa stretávame, presvedčiť ľudí, že oni nerobia niečo zle, but it's about that these two pathways that can cope together. ale že sú to presne tie dva smery, ktoré sa dajú kráčať naraz. Both the church development Rozvíjanie tej starej cirkvi, and the church planting. ale zakladanie nových zborov. Thank you. Ďakujem vám. Thank you. And it's not about putting the generation against each other. A to nie je o tom, že by sme It's chceli working together. nejaké generácie, dávať, teda, že by sa navzájom bojovali spolu, ale je to o tom, aby sme pracovali spolu. But you're also releasing people A o tom, aby sme dokázali ľudí vyslať, to the ministry. uvoľniť ich a pozbudiť ich v službe. So here is a typical parish. Takže tu je taký typický zbor. There is 4 churches there. Sú tam 4 zbory 2 are really decreasing, nearly empty. a 2 z nich sú také, že sú skoro One in prázdne. the center is growing and has a lot of young people and new people there. A jeden z nich rastie, má tam veľmi veľa mladých ľudí. This is plateau that had not grown for many years. A tam tento štvrtý taký, že už veľa rokov je rovnaký. It's one parish. A to je všetko jedna cirkev. What happened many places is A čo sa na mnohých miestach stáva je, suddenly odrazu, there's coming a lot of new people around here odrazu v jednej časti do jedného toho zboru začne prichádzať veľa nových ľudí, because they start to build some new houses. pretože niekde tam v blízkosti postavili nové domy. This is people. You can't see it, but this is people. Toto sú ľudia, ono to tak nevyzerá, ale to sú ľudia. But this church is nearly empty. It's dying. Ale tento zbor je takmer prázdny, zomiera. We had a church in Hamar, in the eastern part of Norway, We in spent- Odin, was nearly dying. My sme mali na východe Norska, v nejakom takom meste na H, taký zbor, ktorý už zomieral. There was like 5, 6 elderly lady praying. They was average 80 years old. A bolo tam nejakých 5-6 takých starších žien, ktorí mali skoro 80 rokov a tie sa modlili. But they strongly felt God said, this is not the end. Ale oni tak veľmi vnímali, že Pán Boh im hovorí, že toto ešte nie je koniec.
And they asked in the denomination, could you send some young people here, some families? A tak oni prosili, aby tam poslali nejakých nových ľudí, nejakých mladých ľudí, mladé rodiny. And there was moving some young couples to the place Na to miesto sa prisťahovali nejaké mladé páry and restart the whole church, a ako keby úplne znovu naštartovali celý ten zbor. reaching the neighborhood. Takisto zasiahli aj to okolie. And suddenly the church that was nearly dying started to grow with new people. A odrazu ten zbor, ktorý predtým takmer vymieral, začal priťahovať nových ľudí. New dynamic. Bola tam nová dynamika, nový život. It's a really growing church there now. A toto bol rastúci zbor odrazu. That could happen in your parishes. That could happen in your A parishes. toto sa môže stať aj vo vašich zboroch. But maybe also you see that there is a generation of someone we really don't reach. A možno vidíte niekde okolo nejakú generáciu, ktorá v skutočnosti vôbec nie je zasiahnutá. They don't really feel comfortable. They don't connect with the church. A že tí ľudia sú takí, že sa cítia nepohodlne v kostole, nevedia nájsť si nejaké spojenie s tými ľuďmi, ktorí sú tam. Well, where we make another room in the church. A tak máme v tom kostole veľa miesta We add another service a pridáme nejaké ďalšie služby, that really reach the young adults. aby sme pridali alebo oslovili tých mladých ľudí. But the young adult will also get older. The young adult will also getting older. The young adult will grow in age and be older. Čiže oni potom zase môžu vyrásť, teda tí mladí ľudia, keď sa pritiahnu, tak oni vyrastú a budú starší. But because of the mission we are in, Ale toto sa deje vďaka misii. we are here to reach out to new people. A my sme tu na to, aby sme zasiahli nových ľudí. Share the gospel of Christ to people. A toto je evanjelium, ktoré Serve Kristus them. posiela ľuďom, aby sme im slúžili. Bring the kingdom of God out in words, in deeds, in power. Priniesme Božie kráľovstvo v skutkoch, v kázaní, v moci. We start a new service, Sunday service. Takže začneme nejaké nové služby, And we reach the young adults. zasiahneme nových mladých ľudí. And maybe in this area, it has decreased for a long time. A možno v tejto ďalšej oblasti tam sme videli pokles, už dlho tam ho je badať. But someone start to gather in the homes. Ale niekto začne tam bývať. And suddenly, A začnú sa ľudia stretávať v domácnostiach. new people we connect with. A noví ľudia sa spoja s tým zborom. We start a Sunday school in our home. A začneme besiedku robiť u niekoho doma, Reaching to the kids in the street. aby sme sa priblížili tým deťom, ktoré tam behajú po ulici. And suddenly 1, 2, 3, 4 groups are around. A odrazu máme tam nejaké 3-4 skupinky. And a new church are close to establish. A odrazu je tam úplne nový zbor Within the same parish. v rámci tej istej cirkvi, With the v same jednej dean. oblasti. With the same dean, the leader of the parish. Čiže je tam rovnaký vodca tej cirkvi. It's not creating, it's just giving space and room. To nie je o utvorení niečoho nového, zakladanie nových zborov, len dávanie väčšieho priestoru For new thing pre nové veci, to grow. aby mohli rásť. I'm working with the Lutheran Church in Norway, Ja pracujem s Sweden, luteránskou cirkvou v Norsku, Švédsku, in Estonia, in Latvia, v Estonsku a in v Litve Germany, a v Nemecku. and everywhere some of these things are happening. A všade sa dejú tieto veci. And why? A prečo? That's because of the first talk we had in the morning. Preto, o čom sme sa rozprávali aj dnes ráno, čo sme Because hovorili God is prvom longing for kázni. people. Pretože Pán Boh túži po ľuďoch. He's passionate for people. A on má takú vášeň pre ľudí. He died for not only the people within the church. On nezomrel len za ľudí, ktorí sú v cirkvi. He died for us. Zomrel pre nás. But he died for the people and gave his life for people outside the church. Ale tiež zomrel, preto by mohol dať život ľuďom, ktorí sú mimo The people cirkvi. who's not there. A ktorí tam nie sú. And if you give a brilliant, like we are in mission, A preto potrebujeme misiu. who are we trying to reach? A koho sa snažíme zasiahnuť? What is the good news for these people? Čo sú dobré správy pre tých ľudí, ku ktorým ideme?
how can we connect in a way that we take away the stumbling blocks for the gospel? A ako môžeme zasiahnuť takým spôsobom, ako to môžeme priniesť tak, že zoberieme to, čo bráni, aby počuli evanjelium, aby to mohli počuť spôsobom, ktorým budú rozumieť. I believe this is a possible future for the Church of Slovak. A ja verím tomu, že to, čo tu vidíme na obrázku, je možná budúcnosť aj pre cirkev na Slovensku. I just look at the watch. I know we have, but you need to have some breathing. Čiže skontrolujeme čas. Is there any question? Could we Máte get nejaké some otázky questions? niekto? Máme čas na otázky, takže keby ste niekto sa chcel niečo opýtať. It's a little too big group to have questions, but Je to trošku veľká skupina, ale keby ste skúsili, keď niekto máte, môžete sa pýtať. 2-3 questions that is focused into what we are talking about. Yeah. Ako, prosím vás, ako konkrétne rastie ten zbor, kde sme starší, materskí a ten najviac pre mladých? Ako začínajú? Či majú vlastné vymoženie? Like in this place, yeah, I think, yeah, here or there. Yeah, here. We give them space Dávame im priestor, to do their own thing. aby robili svoje vlastné veci, to, čo oni chcú. But there's one church and one community. Ale je to v podstate jedna cirkev a jedno spoločenstvo. Ale v rámci toho oni dostávajú svoj priestor. In our Sunday service, V rámci nedeľných služieb we have teenage people who leads the worship or the song singing. máme nejakých mladých ľudí, ktorí spievajú, ktorí hrajú, ktorí vedú uctievanie, ktorí vedú chvály. I love the worship team here A ja mám veľmi rád, keď oni hrajú. because I myself think that many of the old song has the best lyric and the best text. Alebo ja si myslím, že veľmi veľa tých starých pesničiek má výborný text. But when you give a new, fresh music to it, Ale keď tomu dáte takú novú, sviežu hudbu, it connects to the new generation also. dokáže sa to spojiť aj s tou novou generáciou, dokáže to prijať aj oni. But same message. A má to úplne rovnaký odkaz. But we have teenage people who lead a lot of the song and worship in the Sunday morning service. Takže mnohí z tých mladých ľudí prichádzajú a vedú chvály ráno uprostred tých služieb bežných. And we have then all generation in the Sunday service. A potom tam máme na tých službách aj staršiu generáciu. But you have to give them the room to lead, Ale space to lead. potrebujete im dať ten priestor, aby mohli viesť. You know, I have 4 teenage kids. Viete, ja mám 4 deti, ktoré sú v takom tínedžerskom veku. And I have to admit that it's more my responsibility to be more mature than them. A ja musím priznať, že niekedy je to skôr na mojej zodpovednosti, aby som bol dospelý, ako je to na nich. So it should be easier for me, having been Christian for many years, to take away my preference of worship and join the young people to their worship. Takže pre mňa, ako takého, ktorý som kresťanom už mnoho rokov, by malo byť jednoduchšie zdať sa takých tých svojich preferencií, ako si ja predstavujem, že by malo vyzerať, ako by mali vyzerať chvály, a skôr pristúpiť, nakloniť sa tomu ich spôsobu. Because if you ask a 16 years to sit down for 2 hours in a Sunday service, that's really not connecting with them. Pretože keď vy požiadate nejakého 16-ročného, aby prišiel a sadol si s vami na 2 hodiny na vašich službách a sedel tam s vami, tak pre neho je to ťažšie ako to, keď vy sa prikloníte k nemu. That's the maturity you can expect from a 60 years old or 50 years old. Toto je taká vyspelosť, ktorú vy môžete očakávať od 60-50-ročného človeka, Not from a 16 years old. nie od 16-ročného človeka. Then we need to give them the space Ale vtedy potrebujeme dať my priestor im, to lead and create their worship. aby viedli a vytvárali ich služby, ich spôsob uctievania. But it's not to make a distance between generations because they need you.
Ale to nie je o tom, že teraz budeme robiť nejaký priepas medzi generáciami, pretože oni vás potrebujú. But it's the Father's heart that should turn to the Son. Ale je to, ako to máme v Biblii, že má to byť srdce otcov, ktoré sa obráti k synom. And when that happens, the Son's heart is turned back to the Father. A keď sa toto deje, tak vtedy sa srdce synov obracia naspäť k otcovmu srdciu. It's my responsibility to, whatever I do, keep the heart relationship to my 4 kids. A toto je moja zodpovednosť, aby ja som držal svoje srdce obrátené smerom k mojim deťom. I really don't expect that they think that's the best fun to be together with me. A ja si naozaj nemyslím, že oni to nejak tak vnímajú, že najväčšia sranda na svete je, že oni sú so mnou. But if they want to have distance, Ale ak oni sú tieto veci, it's still my responsibility as a father to search to find a way to their hearts. ale vždycky je to na mne ako na otcovi, je to moja zodpovednosť, aby som hľadal, aby som nachádzal tie cesty k ich srdcu. In the church is your responsibility to turn the heart to the young generation and not the other way. A tak aj v cirkvi je to vašou zodpovednosťou, aby ste hľadali spôsoby, aby ste obracali svoje srdce k mladej generácii. Give them space. A nie je to naopak. Support them. Dajte im priestor a Pray for podporte them. ich. Modlite sa za nich. Put your hands on them and encourage them. A skladajte na nich ruky a povzbudujte ich. Go to their new Sunday service. Be there with them because they will turn to you and ask, why are you here? A keď majú oni svoje služby v nedeľu, tak prídite tam a podporte ich, pretože toto je niečo, čo sa potom vracia naspäť k vám. And you can say, I'm so excited what happened. A môžete im povedať, ja som taký nadšený z toho, čo sa deje. Can I join in and just see? Môžem sa pripojiť a pozrieť sa, ako to tu vyzerá. And you have their hearts A vtedy máš ich srdce. because you are serving into their Pretože hands. ty prichádzaš k ním. And not only asking them to come to your place and your preference. A nečakáš od nich, že oni prídu a budú takí, ako ty chceš a takí, ako ty od nich očakávaš. 2 separate services in one church. A tak môžu byť dvoje odlišných služieb v rámci jedného zboru. 2 separate time, but one church, all generation together. Ale je to jedna cirkev, aj keď to sú dva rozličné časy, ale je to jedna cirkev spolu. You need each other. Pretože my sa navzájom potrebujeme. Ďakujem pekne a musíme sa naozaj v týchto veciach modliť. Najmä veľké mesta potrebujú takéto zbory. Amen. Lebo It's true. v Bratislave sme mali staré služby, chceli sme ísť týmto smerom a znovu je to I know. ale my máme všetkých radi, modlíme sa a naozaj myslíme. I know this tension that you're talking about. Ja poznám to napätie, o ktorom rozprávate. And I have to say, I believe you have a young generation that is ready to do it. A ja musím povedať, že verím tomu, že máte takú mladú generáciu, ktorá je pripravená robiť tieto veci. Within 2-3 years, a lot of new things can happen. A ja si myslím, že do nejakých 2-3 rokov sa udeje veľa nových vecí. But you need to release them and give vision that is possible. Ale vy ich potrebujete uvoľniť a vyslať a dať im takú značku, že toto je možné, môžete to robiť. Because it's possible. It happened in many places within the Lutheran Church already. Pretože to je možné a deje sa to na mnohých miestach v rámci evangelickej cirkvi v iných krajinách. Už teraz. Other question? Ešte nejaké otázky? There's a microphone behind you. Microphone. Mikrofón máte za sebou. Chcem sa spýtať, v čom je evangelizačná práca v Estonsku a Lotyšsku odlišná ako v iných škandinávskych krajinách? Keďže sme spolu patrili do východného bloku, že či sú aj nejaké možno spoločné znaky týchto pobaltských štátov a Slovenska. Well, I think overall in Europe, V
myslím si, že tak celkovo v Európe Doing pioneer work is hard work. robenie také tej pionierskej prieskumnej práce, keď človek razí veci dopredu, je veľmi ťažké. It's not coming by itself. A nikdy to neprichádza samo od seba. It takes time to build something, to reach out. A trvá to určitý čas, kým niečo postavíte, kým niečo vybudujete, kým niekoho zasiahnete. It's the same in Estonia. That is very secular. A je to rovnaké aj v Estonsku, je to, akože spoločnosť je veľmi sekulárna. It's the same in Latvia. Aj v Lotyšsku je to tak. It's very different from the main city like Riga to the Russian border, poor area. It's very different. Je to úplne iné, keď ste v hlavnom meste, alebo keď potom idete ďalej k tej ruskej hranici, to je úplne niečo iné, iný svet. So within a nation of this is extremely different. Čiže aj v rámci toho jedného národa je to ešte úplne odlišné. In Daugavpils on the border to Russia, there's a lot of poverty. A na tých hraniciach, to blízko pri Rusku, tam je veľmi veľa chudoby. And thousands of people need basic food. A tisíce ľudí potrebujú základné veci ako jedlo. And the church is sharing the food and reaching out through sharing the food to people. A cirkev tam zasahuje ľudí tak, že sa s nimi delí o jedlo a že cez to im prinášame na The mission and how to reach out and start new things is very different from culture to culture, from place to place. Within the same nation. Takže tá misia, že to, že čo robiť v ktorej krajine, v ktorom zbore, dokáže byť úplne iná aj v rámci tej jednej krajiny, takže to je ťažko povedať. And you go back to the basic question you ask. A znovu prichádzame k tej základnej otázke, ktorú sa pýtal Martin. Who have God put on our hearts to reach? Koho Pán Boh položil na naše srdce, aby sme ho zasiahli? What is good news for them? A čo je pre tú skupinu ľudí, pre tých ľudí dobrou správou? And in which way can we reach out? A potom to hľadanie by sme mohli dosiahnuť. But it's different. Ale je to rôzne. Other question? Ešte nejaké otázky? We have we have done training in Czech now, also with the Lutheran Church in Czech, My the sme last 2.5 years. teraz nedávno robili taký tréning v Čechách, tiež pre Luterán, pre Evangelickú cirkev. There's a person from Norway, Christian, who's living now. They moved as a missionary to Czech and live as missionary in Czech now. A je tu misionárka, ktorá žila v Čechách ako misionárka From Norway. z Norska. And he has two dangerous friends also here. A teda je to misionár a má tu ďalších dvoch nebezpečných priateľov. But in Czech we have helped trained people who start something new now the last 2.5 years. Ale v Čechách to bolo tiež o tom, že vlastne tam sme robili tréning pre ľudí, ktorí potom začali niečo nové. And I think both like my denomination and other denominations in Sweden, if we can serve together in this way of pioneering new thing, we really want to do that. A ja si myslím, že tak tam, ako aj v našej cirkvi, v našej denominácii, ako aj u nich, je to všade rovnaké, že my chceme slúžiť spolu. So if someone is interested, talk to Marian or talk to Slavo or someone, and we can see what God is doing. A keď niekto z vás sa o to viacej zaujíma, tak sa rozprávajte s Marianom alebo so Slavom a my radi budeme tiež počuť o tom, čo Pán Boh robí. I have 10, 12 of these videos showing like 7, 8 examples of church planting in Norway. A ja tu mám nejakých 10-12 videí o tom, čo Pán Boh robí pri zakladaní zborov v Norsku. It's there, just take them, it's for free. Môžete si ich odtiaľto zobrať, je to zadarmo, If you want. ak sa o to zaujímate. Give some examples, some expressions from host church, more kind of thing, like the church planting State Church and Lutheran organization and so on. Či sú to rôzne tie zbory, ktoré boli založené, rôzne spoločenstva, domáce skupinky, svedectvá a príbehy rôznych tých založených zborov. It's texted in English.
It's sú tam Norwegian titulky, language je to text norské, in ale English. sú tam titulky anglické. It's not texted to Slovakia, so A po slovensky tam nie je nič. you have to understand English. Niekoho, že po anglicky rozumie, si musíte rozumieť. Nejaká It's otázka? the Christian Norwegian question. No, it was in there first. Niekto má All otázku? right. Mikrofón vlastne. Je to veľmi pekné všetko, teda neviem či všetko, ale je to pekné počúvať. A moja otázka je, že či je nejaká taká, aspoň jeden krok, ktorý môže človek urobiť, ktorý tu dnes je, aby sa posunul viac smerom k tomu, ako to chce Pán Boh. Aby som bol takú situáciu, že sú tu medzi nami farári, ktorých vrchnosť nie je naklonená, aby skúšali nové veci. Ale je tu možno ešte viac nefarárov, teda normálnych ľudí, ktorých možno farári niektorí nie sú naklonení, aby bežní ľudia skúšali nové veci. Tak nejakú takú radu, povzbudenie, jeden krok, ktorý môžeme spraviť, bez toho, aby to bolo nejaký zbytočný márny zápas proti ľuďom, ale viac za niečo, čo chce Pán Boh. Thank you for it's a good question. Ďakujem, dobrá otázka. It's a lot about leadership. Veľmi veľa záleží od vodcovstva. But I think in some of your parishes, V niektorých z vašich zborov it's open to do something like this. Sú dvere otvorené, aby ste niečo takéto mohli robiť. Under the authority of your dean or your leader in the parish. V rámci toho, že človek, ktorý vedie zbor, je tomu otvorený. I think it's possible to do new things. Vtedy môžete robiť nové veci. But we need to respect leadership. Ale takisto je pravda, že potrebujeme rešpektovať autority. At the same time, we need to do what we can do within the framework we are in. Ale takisto je pravda, že by sme mali robiť to, čo je nám dovolené robiť v tých hraniciach, v ktorých sme, v tom kontexte, v ktorom sme. And I think it's more possibility than you maybe have taken. A ja si myslím, že mnohokrát je oveľa viac možností, ako toho, čo sme vyskúšali. Then it's also a matter of which words we use. A tiež je to často záležitosťou toho, aké slova použijeme. In my denomination, we can't say church planting. V mojej denominácii ja nemôžem použiť výraz zakladanie zborov. That would be too controversial within as a part of the Church of Sweden. V rámci toho nášho kontextu, v rámci tej našej cirkvi švédskej by to bolo príliš kontroverzné. So we are calling it new planting. A my to teda voláme, že nové zbory. So we don't use the word church planting, but it's the same thing. Takže nepovieme, že zakladanie zborov, ale hovoríme, že vznikajú nové zbory, čo v podstate je úplne to isté, len ide o ten názov. And I think that's a key thing to find the words that are proper in your situation. A je veľmi dôležité nájsť správne slova, ktoré sú vhodné v tom vašom kontexte, v tej situácii, v ktorej ste. And to see how far can we do it in our framework. A skúsiť, že ako ďaleko sa to dá spraviť, ako ďaleko sa to dá potiahnuť. For example, for us, the house church to reach Muslims that I spoke about. A napríklad v tom prípade moslimského zboru, ktorý bol v domácnostiach, o ktorom som rozprával. 10 years ago, we couldn't mention house churches in my denomination. Pred 10 rokmi by som niečo ako domáci zbor nemohol vôbec spomenúť v našej cirkvi. But we have taken the small step that the framework allowed us to do, and then the framework expanded and we took another step. Ale to, aký bol, tie možnosti, ktoré sme mali, tak v rámci toho sme teda spravili jeden malý krok a potom sa tie možnosti trošku rozšírili a tak sme spravili ďalší krok a po 10 rokoch je to už možné. So that's probably the right thing to see, not what cannot be today, but see, okay, which step can I take today or we take today. Čiže toto je možno taký dobrý uhol pohľadu. Nie, kde všade sa to nedá potiahnuť, ale
aký krok môžeme dnes spraviť k tomu, aby sme sa pohli tým smerom. And pray for this generation. A jedným krokom takýmto je modliť sa za túto generáciu. And if you lose this generation, probably many of your churches will be dead by 2 generations. Pretože keď túto generáciu stratíme, tak And that's what happened in a lot of the churches in Europe. do 2 generácií zrejme bude vaša cirkev potom mŕtva. We A are to sa deje, holding on our thing and grow with our age and losing to sa deje the na young generation. mnohých miestach, že ľudia sa držia toho svojho, potom tá generácia odrastie a odíde a zostane tam prázdno. So pray that God will raise up all leaders here. A tak sa modlite za to, aby Pán Boh tam, aby tam mohli povstať takí odvážni vodcovia v tej generácii, That they can get the space to really do new things. ktorým bude poskytnutý priestor, aby mohli robiť nové veci. And you can know whatever where you are, ask in your own parish. A bez ohľadu na to, kde ste, môžete sa opýtať vo svojom zbore, pýtajte sa svojich pastorov. What are we doing to reach out to new people? Pýtajte sa, čo robíme my, aby sme zasiahli nových ľudí. And you can ask yourself, how can I be a part of something in the church that will reach out to new people? Môžeš sa opýtať sám seba, ako ja môžem byť súčasťou niečoho, čo bude zasahovať ľudí, ktorí sú mimo cirkvi. What is God speaking to you through His words and by His Spirit? A čo chceme Pán Boh hovoriť cez jeho slovo a cez jeho ducha? Can we stand up and then we pray in the end? Môžeme sa postaviť, prosím, a budeme sa spolu modliť. Je to v poriadku? Is there one or two? I know it's a big audience or big gathering of people, but is there one or two who just feel in their heart they want to pray out in your own language? Prosím, vieme, že sú to veľké zhromaždenie a je vás to veľa, ale keby ste mohli jeden, dvaja, ktorí tak vnímate v srdci, že by ste sa chceli modliť za tieto veci, A little loud, without microphone. teraz modliť bez mikrofónu nahlas. Pray for this topic and pray for the nation and your church. Modliť sa za tento národ a túto cirkev, ktorú tu máte. Please, take your space. Ďakujeme Ti za to, že Evangelium sa nemení a svoje víťazstvo, ktoré je tým veľkonočným víťazstvom, je stále platné a je platné aj pri nás. Ďakujeme, Pane, že v tom, čo počujeme po tieto dni, môžeme vidieť, že Tebe záleží na Slovensku a pokorne prosíme o to, aby v zboru sa prejavili ľudia, ktorí sú ľuďmi odvahy, aby stáli na pravde Tvojho slova. A Pane, dovol, aby aj v tej štruktúre cirkvi sa veci menili, aby to naše doterajšie nebránilo tomu novému. Veríme, Pane, že Tebe záleží na všetkých generáciách a tak sa modlíme, Pane, o prebudenie v našej cirkvi na Slovensku. Amen. One more. Ešte jeden. Oslavujeme Tě, Pane Ježíši Kriste, za Tvé úžasné dílo spasení. Děkujeme Ti za to, že jsi za nás obětoval svůj život a vzal si zdraví a žiješ. Velmi tě prosím o to, aby si povolával nové lidi do své služby, do evangelizace, misie, do zakladání sboru tady na Slovensku i v okolních zemích. Prosíme Tě, aby si skrze ně zautočil na plán pekla, aby to evangelium království se šířilo v té slávě. Amen. Lord, we again just ask you to release all these Jonathan and Gideon people within your body here. Pane Ježiši, tak Te znovu chceme prosiť o to, aby si tak uvoľnil všetkých tých ľudí, ktorí sú ako Jonatan, ako Gideon, aby mohli ísť ďalej. People that you have called out for a time like this. Ľudí, ktorí si povolal práve do tohto času, ktorý žijeme teraz. And I pray for a lot of fathers like the father of Gideon. A my ťa prosíme o to, aby mohli byť otcovia takí, ako bol Gideonov otec. With people that when people come to them and say, well, we can't do it like this, we can't do it like this.
Že keď prídu k nim ľudia a povedia, takto to nemôžeme robiť, takto to nemôže byť. They are bold enough to protect and call, Lord. Že budú dosť odvážni, aby sa tomu postavili a ochránili ich. And I pray for this church, Lord, the Slovakian Lutheran Church. A tak sa modlím, Oče, aj za túto cirkev, aj za slovenskú evangelickú cirkev. For your grace and mercy, Lord. Aby na ne mohla byť tvoja milosť viditeľná. Because you love your church. Pretože ty si ten, ktorý miluje You died cirkev. for your church. Ty si ten, ktorý zomrel pre svoju cirkev. You breathe life into your church through your words and your spirit. Ty si ten, ktorý vytvára život vo svojej cirkvi cez svoje slovo a cez svojho ducha. So come, Lord, and do that your will be done. Tak príď, Pane, a nech sa deje tvoja vôľa. I pray for the bigger city, Lord. A tak sa modlíme za tie väčšie mestá. That new thing that thousands of young people can connect with you and connect with your church, Lord. Aby sa mohli diať nové veci, aby tisíce mladých ľudí tak mohlo prichádzať a tak sa pripojiť k tvojej cirkvi a k tvojim veciam. Let it happen, Lord. Nech sa to deje, Pane. I pray for places that the church is nearly dying out, Lord. A tak sa modlím, Oče, za miesta, kde cirkev zomiera. That you renew and young people and new people can come in and start something new. Aby ty si, Pane, obnovil tie miesta, aby mohli prísť noví ľudia, aj mladí ľudia, aby mohli tak začať nové veci robiť pre teba. Continue to speak to people during the conference, Lord. A tak, Pane, rozprávaj a hovor k nám aj ďalej počas tejto konferencie. Call our people A tak, Pane, volaj a vyvádzaj nás ďalej for your ministry. do svojej služby. And Lord, we want to bless the bishops of the Lutheran Church in Slovakia. A Oče, tak chceme žehnať biskupom Slovenskej evangelickej cirkvi. Your word says that all authority comes from you. A tak, Pane, tvoje slovo hovorí, že každá autorita je od teba. So we thank you for their authority. A tak ti ďakujeme za ich autoritu. And I ask you, Lord, that you will lead them so they can lead their church. A my ťa prosíme, Pane, aby ty si ich viedol tak, aby oni mohli viesť tvoju cirkev. And I also ask you, Lord, that you will come to each and every one of us. A tak tiež, Pane, prosím, aby si tak prichádzal ku každému jednému z nás. And help us realize which one is the butter and which one is the butter container. A pomáha nám uvedomiť si, čo z toho všetkého, čo žijeme, je maslo a čo je len nejaký obal. So we firmly hold tight to what it can't be changed. Aby sme sa tak naozaj pevne držali všetkého, čo je nemenné. But also can let things go that can be changed. A aby sme tiež dokázali pustiť veci, ktoré môžu byť nahradené a zmenené k lepšiemu. And help us, Lord, to realize the differences. Pane, pomôž nám uvedomiť si tie rozdiely. And that the passion for reaching new people A mať takú vášeň pre zasahovanie nových ľudí. will make us into changing things. A ktorá nás bude viesť k tomu, že sa budú veci meniť. Both as churches, Aj v cirkvi, but also as individuals, how I prioritize my time and my money and everything. ale tiež v tom, ako ľudia žijú, ako využívajú svoj čas, peniaze a všetko v živote s tebou. Please stir our hearts, Lord, to be more like your heart. Pane, prosím veľmi o to, aby si tak naše srdce menila, aby boli viacej ako tvoje srdce. And also help us, Lord, to see what the good news are for the people that you have called us to. A Pane, veľmi ťa prosíme, aby si nám pomohol vidieť, čo je tou dobrou správou pre tých ľudí, ku ktorým ty nás povolávaš. Come with your revelation about how to share your love with people. Pane, tak prichádzaj a ty nám zjavuj, ako môžeme tak sa deliť o tvoju lásku s tými ľuďmi, ktorých nám dávaš. And help us, Lord, that we don't fit in the one size fits all. A tak, Pane, aby sme tak všetci sa nenapasovali do takého rovnakého kontajnera. But can see that you are meeting us each and everyone individual, but we can also meet people individually. Ale že ty si ten, ktorý ku každému z nás prichádza osobne a že takisto my môžeme prichádzať tak osobne k tým ľuďom okolo nás. And the whole congregation said, A všetci na to povedia. Amen. Thank you for being here. We have, if someone wants some more contact, like it would be nice to have a name and then maybe an email or a telephone. We work with Slavu and also with Mario. Ďakujem veľmi, že ste tu všetci boli a keby ste niekto chceli viacej a nejaký kontakt alebo niečo viac od nás, tak my pracujeme so Slavou s Marianom. So Martin will stay there if someone wants to talk some more, and if someone wants a DVD, you can take it this Čiže niekto chce DVDčko, mohli sa That's the odtiaľ first zobrať. one up. A ak by niekto chcel sa rozprávať, tak budeme ešte.